Vítajte pri ďalšom videu. Dlho sme sa nevideli, narodila sa mi dcerka a priority boli jasné. V dnešnom videu si strelíme USP za Classifiere. Poďme na to. USPSA v Európe poznáte ako IPSC, alebo teda súťaženie v praktickej streľbe. Jediný rozdiel, mimo nejakých drobných pravidiel, je to, že USPSA je v Spojených štátoch, čiže USA. Majú tam super klasifikačný systém, to sú tie konkrétne classifiere. Je to teda od samotnej asociácie, postavaných asi 30 alebo 40 stageov, ktoré si na súťaži strelíte ako bežný stage. A podľa toho, aký hit faktor na tom stage budete mať, tak podľa toho dostanete klasifikáciu. Hej, čiže to je nejaké Cčko, Bčko, Ačko, Master, Grandmaster. Hej. Potom samozrejme sa okolo toho robia YouTube kanály, keď je niekto Grandmaster a tak ďalej, ale to je technicky jedno. My si dneska strelíme jeden z týchto klasifierov kvôli tomu, že za mňa je to veľmi dobrý tréningový nástroj. Máte obrovské množstvo stageov, praktických stageov, ktoré sa môžete naučiť strieľať, môžete ich do kolečka trénovať a dokonca máte tú pridanú hodnotu, že si ich viete vyhodnotiť a viete sa porovnávať s tými najlepšími na svete. Čo je podľa mňa krásny bonus. A keď nič iné, môžete sa porovnávať medzi sebou s kamarátmi. Lebo to je ešte krajšie. Nič není krajšie ako bodybuilding. A sme si povedali ešte najdôležitejšiu vec a to je, či už je to akýkoľvek drill, ktorý väčšinou strieľame, ale hlavne aj pri tomto USPS alebo IPSC strieľa sa na hit faktor. Hit faktor je pomer bodov deleno čas. Body sa samozrejme robia tak, že máme terčík krásny, toto je USPSA, na Slovensku IDPA, má Ačkovú zónu, celá Ačková zóna je za 5 bodov, áno, dobre som si spomenul, za 5 bodov, Cčko je za 3 a Dčko je za 1. To znamená, že budete strieľať, potom spočítate tie zásahy v tých zónach adekvátnych, to sú vaše body a tie vydelíte časom. A výsledok je váš hit faktor. Samozrejme, čo patrí aj pod USPS alebo IPSC je samotná zbraň. V kontexte našom tréningovom je to úplne jedno. Ak by vás to zaujímalo, tak treba len vedieť to, že tento hit faktor, ktorý teraz strieľame, alebo ktorý budeme strieľať na tomto classifieri, tak sa jedná o production alebo production optics. To znamená, že mám zbranie bez úprav, je tak ako ju Pán Boh stvoril. tak je, má iba na sebe red dot. To je celá úprava, čo táto zbraň má. Strašne to vymeriavam. Dneska budeme strieľať Classifier 03 pomočka 03. Strašne originálny názov. Myslím, že to má aj nejaký svoj ďalší názov, ale ten si fakt nepamätám. Je to veľmi jednoduchý course of fire, strieľa sa 11 rán, strieľame z boxu A. Z boxu A začíname s nabitou pištolou v relaxovanej polohe na timer, strieľame z ľavej strany prekážky na 2 papiere s no-shootom a z pravej strany prekážky na 2 papiere s no-shootom. Následne bežíme do boxu B a z boxu B z ľubovoľnej strany, ktorú si zvolíme, strieľame na 3 gongy. To je všetko. Nie je moc komplikované, ale stále máte priestor na to, že si viete povedať, že tu musím začať takto, tu sa začnem hýbať skorej, tu začnem dobrozdňovať, aby ste nabrali ten čas. Dneska bude ten cieľ 6,5 sekundy, čo neviem, či je moc reálne. To je 7,68. Takto? Tak je to lepšie. A full alpha. 7,68 full alpha. Strašne s tou kamerou na hlave je to úplne super. Ďakujem, Pali. A vyhodnotíme si to. Ale Grandmaster to nebude. My dneska hodnotíme, budeme to samozrejme strieľať viackrát tento classifier. Hodnotiť budeme iba môj prvý cold start. To znamená, že som mal čas 7,68, mal som všetko v alfe, to znamená, že 11 zásahov, to je hit faktorom 7,16.
Na to, že sme strieľali na 8,3, tak som jeden hit faktor pozadu, to znamená, že by som mala byť technicky o sekundu rýchlejšie, niekde som stratil sekundu. Čo je ale dobré, lebo aspoň vieme, za čím môžeme ašpirovať. Môžeme ašpirovať za rýchlejším presunom, skorým odchodom, rýchlejšou streľbou a tak ďalej. Čiže je tam priestor na zlepšovanie. Sedem, 10. Ale zásahy mám... Aha, no shoot. Tu mám váčku. A tu som tak ponáhľal, že som jebol no shoota. Dobre, máme prázdne. Strelil som to za 7,65. Strelali sme to z appendixu. A double alpha, alpha, čiže strelil som to čisto za 7,65, čo ironicky je lepší výsledok jak z vonkajšieho púzdra. Čiže v kontexte tréningu vidíte, že môže byť úplne jedno, či strieľate z vonkajšieho alebo z vnútorného púzdra. Hit faktor si viete rátať na telefóne, buď to v kalkulačke, alebo si do svojho App Store napíšete Hit faktor kalkulátor. To je čo? Dobre, takže dneska sme mali kopu anglikanizmov, za čo sa neospravedlňujeme. A určite to strelte s nami, napíšte do komentárov, aký máte hit faktor. A nezabudnite, povedzte mi, mal som strašne závoderské púzdro. A povedzte mi, či som mal závoderské púzdro kvôli tomu, lebo som strašný závodér a teraz som závodník, alebo som závodov. Ktoré z toho to bude. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.